To jedno si ujdziesz do szkoły, si ujdziesz ustawu nejakého napravného, ale všetci mesiac tréningu potem. Čo to budeme haniť po celom Slovensku? Homer sa chcel byť v Ružomberku? Po Slovensku pomalu zväzov ja mám chodiť. Dve hobu ti vyjde zuby, tam budeš spokojný. A si vyjde zuby. Bezvaň po zvaru a pani sa nás. To bolo to. Nervo, koľko ja s vami tu tratím, tak to je už psychiatria, tragédia. Mali skúvať do šetácky. Kto má hráča? Nikto nemá hráča. Ale teraz organizovať. Nejaké bitky, kurva, tu nejaké perovky sú veče. A nejaké perovky organizovať. Keď odbije hubu, keď odbije zuby, tak budeš spokojný. Budeš chodiť po stomatológii. Potom budeš spokojný. Budeme vážne rozprávať. Ja ti registráčku ti hovorím Mulensku, roztrhám a popalím. Tu ti ja prisahám. Hej. Lebo posledné dobe ti hovorím, mám len sereš. Po svojich správaní. Ja za 4 rokov to som nezačal, čo s tebou, človeče. 106 zdvíhu, aj za 106 okladov. Ja som vedel, či som nezačínal. Pošli tu, aj začal do nástu, pošli začal Bčka. Oni ak sa tam nemi. Potom to kopilo tráve, to si Tomáš, počúvaj sa. Poznám ťa jak vlastné boty. Tak poznám sa vlastné boty. Celý zápas na hľadisku, čo si tam odkazuješ. Hej, deťačka, toto, kapitán, kde si? A také. Veci. To boli všetci chlapci z toho družstva? Dobre. Snína doma, penán človeče, to je nonsense toto, čo ty robíš. Čo ty vystrajáš. A nonsense toto. Tu ja sa do boxerského klubu, tam chodí s Golianom a ty dávajte do nosa 4 hodiny kuse. No, to je to byť. Človeče, to ja som tu šalený. A keď vidíte, že čakajú tá kočka dňa, ja idem sám na duše. My pomáme všetkých tam, koľko je. Teraz behali jak... Ale Krinko, po štáty pobehali. Čo nám prevedú, tak to bude tak. Tak to bude.